Brána 52. Nehybnosť. Pokoj môjho sústredenia umožňuje, aby sa mi odhaľovali vzory a poriadok. Moje chápanie tohto príkazu mi dáva právomoc pokračovať v efektívnom tvorení. Pokoj mojej koncentrácie je zdrojom mojej sily. Zadanie. Prvé. Čo musíte urobiť, aby ste vo svojom živote vytvorili pokoj? Druhé. Aké otázky máte, keď ste v pokoji? Aké vzory sa vám odhaľujú? Ako hlboko cítite zosúladenie božského poriadku? Tretie. Definujte svoju silu. V čom ste silní? Cítite sa dobre byť silný? Ak nie, prečo a čo vám bráni vo vašej sile? Štvrté. Potrebujete posilniť svoju silu? Ak áno, ako?